Radosť z narodenia Ježiša Krista prinášajú do rodín koledníci dobrej noviny už 25 rokov. Do jubilejného ročníka sa zapájajú aj deti z Rožňavskej diecézy. Stretli sa v kostole Krista Kráľa v Lučenci. Viac ako stovke koledníkov z 12 farností udelil požehnanie na cestu počas vysielacej svätej omše monsignor Stanislav Stolárik, rožňavský diecézny biskup. Ťažiskovým projektom, ktorý tento ročník podporujeme, je projekt v Kenii, v Turkáne. To je severná vlastne oblasť v tej krajine a vlastne ona je celkom suchá. A preto budeme podporovať hlavne vodné projekty tohto roku a takisto budeme spolupracovať vlastne s katolíckou diecézou Lodvar a ona má pod vedením rôzne centrá pre deti s postihnutím, ale zamerieme sa aj na vzdelávanie dospelých. O problémoch, ktoré trápia ľudí v Kenii, porozprával koledníkom dobrovoľník a učiteľ Adam. Clean drinking water is a big issue. And you find a lot of families in the rural areas, they find nedostatok pitnej vody je veľkým problémom. Množstvo ľudí na vidieku trpí chorobami, pretože nemajú pitnú vodu. Vďaka podpore dobrej noviny sa k čistej vode dostanú nielen ľudia, ale aj zvieratá, ktoré chovajú. And also for the livestock. Ja už osobne koledujem 10. rok a chodíme koledovať hlavne, aby sme doniesli do domu šťastie, pokoj a urobili radosť tým ľuďom našimi piesňami a vinčami. Sme koledníci z Poltára, chodíme koledovať pre rodiny z Afriky. Mohli by mať lepšiu možnosť na vzdelávanie. Jubilejným ročníkom dobrej noviny sa nesie motto Buďte požehnaním. Do akcie sa zapojili dobrovoľníci z 20 farností Rožňavskej diecézy.